A pokojne im tlieskajte, pokojne húkajte ešte, kým vládzete na obednom slnku. Povzbuďte ich, to je to jediná chvíľa. Toto zúročili vedomo. Tak toto bolo technicky náročné, ale zvládnuté. Inak, počujem ma, trafiť tú rampu. Tento skok, akože tento skok by si zaslúžil aspoň nejaký polbod navyše. To si videl, ako sa vyvrtulkoval? Kondičný tréner? Áno. Kondičný tréner je asi dobrý, ale časť plavidla nám tu ostala. Teraz pýtame sa aj režie, aj technického riaditeľa, čo s touto konštrukciou, ktorá nám tu ostala tak jemne visieť, či bude treba s ňou niečo robiť spoločne. Aj brzdíte! Z komentátorského hľadiska som sa trošku zlakla, čo ideš všetko povedať. Tento strom nie je rád, že dnes je na Kuchajde. Tak, chlapci, ja si myslím, že bude treba to asi roztlačiť až za tou Čečinou, ktorú nečakali sme, že tá Čečina bude pôsobiť. Ako sa hovorí z reklamy pred 20 rokov, je to Čečina. No, takže dáme štart ešte raz odtiaľto, OK? Ja si myslím, že to bude úplne bohate stačiť. Chlapci majú počkať, keď sa Hulk do toho zabe, že ten zdvihne Fiat Multiplo len tak. No, Baron dovnútra. Moje nervy. Lietajúci Baron, inak ja si myslím, že to je nejaký nemecký pilot z druhej svetovej vojny. Typujem tak. Ale toľko moja teda historická vložka do toho. Z prvej dokonca. Ďakujem veľmi pekne za opravenie. A už teraz to tu máme. Toto je štart. Pozrite sa. Idú dobre. Trošku bokom. Ja mám vždy veľký stres z toho, keď sa ide bokom. Ale myslím si, že to zvládli a pevne verím, že sa nikomu nič nestalo. Aj bezpečnostné zložky sú aktuálne na nohách, pozerajú sa, či všetko je v poriadku. Tak toto bol zatiaľ najväčší skok doprava, aký tu máme. To je možno, že aj to budú možno aj minusové metre, že skočili za roh. Áno, pozeráme sa na to ešte v spomalenom zábere. Tu už sme opustili v zásade rampu. No to bolo 30 sekúnd. Ak to malo pokračovať, tak nám môžeme spievať ďalej. Macejko, koko. Či? Vedeli ste, že to je 30 sekúnd, čiže teraz sme sa nedočkali nejakého zásadného ale ešte tancuje, super! Dobre, čiže úvodná show má už teraz 2 minúty. Počujem ma, nie je umenie tancovať, keď ide hudba. Presne tak. Tak počkajte, my sme ešte nedostali pokyn, že voda je čistá, takže to je veľmi dôležité. Poprosíme porotu, aby sme dostali body, takže poďte sa pozrieť na našich medveďov, koľko máme bodov. Ja tu aha, takto, že ešte ide na skateboardoch, aby ste tomu rozumeli, tu sú také 2 skateboardy zlepené, na tom je taký stolík, na stolík sa položí letúň, na letúň vylezie asi pilot. Už teraz sa bojím. Ale páčia sa mi tie ľudové slovenské motívy, vieš, na tých krídlach sú také tie čičmianske vzory. No, to všetko pôjde do vody, asi všetko pripravený, hej? Tak, pilot nastupuje. Toto sú, vieš, také tie veci, že vlastne odvážny muž môže zmeniť chod dejín, že toto je Charles Lindbergh a jeho prvý pokus o let. Na medveďovi. Vieš, že vlastne chlapi, ja na to vysadnem a vy to roztlačte a uvidíme. Vieš? Taký ten vedecký prístup. Poďme na to, zatlieskajme im! Ide. Idú zatiaľ naozaj rovno. A ten dopad, to nie je len tak, akože chalan dopadol na všetky možné záležitosti. A teraz, keď si spomeniem, že hovoríš, že chodí na gymnázium, on nebol na svete, keď bol prvý Red Bull letecký deň. Nebol. Ja si myslím, že ani netuší, do čoho sa vrhol sa do vln Kuchajdy. Už pomaličky sa vynárajú a ja pevne verím, že to budeme vedieť veľmi rýchlo zas všetko prispôsobiť na ďalšiu posádku. Pozeráme sa ešte raz na spomalený záber. Celkom dobrý let. Dneskem vádí čas nikoho příliš nešetří. Rychle k městu zády nebo jako mládí na pečí. Žádné jízdní řády, žádný sen na žádné závětí.
sladké mámení. Výborne. Mama s otcom tlačia, rozbehnite to, rozbehnite to. To musíte trošku natúrovať. Pridať. A veľký potlesk pre nich. Nebolo to zlé. Nebolo to zlé, dokonca dieťa vyskočilo z kočíka, ako nejedno dieťa z kočíka vyskakuje. Vieš, to vieš z vlastnej skúsenosti. To máme zažité, takéto momenty. Jasné. No super, super, výborné. Ďalšia posádka, priatelia, úspešne. Uvidíme, ako a či nám režia potom ponúkne možno aj nejakú priebežnú tabulu. Ono to chce dávku kreativity a toto naozaj to splnili. Ďakujeme veverice veľmi pekne. Toto bola inštruktorka lietania evidentne, ktorá učí veverice lietať, lebo sú lietajúce veverice. Choďte si pokojne dať prílby, kto ešte nemáte, alebo čokoľvek, čo potrebujete. Keď sa bavíme o bývalých, tak môj bývalý mal tiež... Ten štart! Wow, ale teraz ja cítim, že to bude niečo veľké, priatelia. Že tu sa možno aj poletí. Vietor fúka. Verme, že bude všetko bezpečné. Hurá! Wow, za druhú dvojku! Čo si sa zbláznil? Bolo to za druhú dvojku, veverica prežila. Takže plán zbaviť sa ex nevyšiel, ale... Aj. A tak možno ju pichneme. Ešte bez mňa nebudeme súťaž. Akože súťaž. No priatelia, takže toto bolo konštrukčne premakané. Naozaj, že tímová robota. Ja som teraz veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať aj v tabulke, ako bude vyzerať ten dĺžko, tento skok. Krásny skok.